Zdravím a vítam vás v prvej hre. Už neviem, jak sa volá. Ide tam. Ale nač to budem rozprávať, však viete, o čom to je. Nebudem zdržať, hrám to prvýkrát. Asi pol hodinu som to hral, aby som zistil, jak sa to ovláda, jak sa s tým narába. Aby to bolo také easy. Mám to nahrať asi 2 hodiny. Dopredu hovorím. Tí, čo chcú byť v ďalšej časti a hrať túto strašidelnú hru so mnou, budem rád, lebo sám ju hrať nemienim. Raz a naposledy ju hrám. Sám. Stačí. Dobre. Čo potrebujeme? Čo potrebujeme je... Kľúč. Berem. Potrebujem túto hovadinku. Jednoznačne hoťák. Baterku. A túto sračku. OK. Ak sa nebol dostrieť, tak vám už len budem. Ja toto si dám sem. Sedemnásť, sedem, trinásť, 15 stupňov. Prosím, buď tu dole, ja nechcem ísť hore sám. OK. Petnásť, nič. Šestnásť. Už nikdy viac. Poprvá posledná časť. Dúfam, že nie v garáži. Ten čurák ma zhaveral. Dobre. Dobre. Fú. Tu si nebol, že? Idem sem. Otvor mi, ja to nechcem mať zavreté. OK, idem sa pozrieť do pivnice. Hello. Can you hear me? Dobre. Dobrá správa, že v pivnici není. Čo ma dosť potešilo. OK. Ty koksak, som dosraný. Také divné zvuky sú tu. Dobre. OK, tak ideme hore. Tak si idem hore. Na stupňov. OK. Trinásť. To je to najmenšie, čo sme mali. Ale nič.
No, otvor mi. OK. 16 stupňov. No, kde by mohol byť? Divné zvuky. Štetka. 10. 10, dobre. Dobre, našli sme obľúbenú miestnosť. Je to kuchyňa, takže rád varí. Dobre. Musím si to odfotiť. OK. Počkaj, kámo. Stačí. Stačí. Dobre. Takže hýbe s vecmi. OK. Teraz potrebujem UV. Teba berem. A tú knižku berem tiež. Tú knižku berem tiež. Can you talk to me? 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 Toma, poser. Ma, nechaj si to, maj sa. Čau. Musí pezom na zapol svetlo. Dobre, dobre. Ukludíme sa. Dobre, can you talk to me? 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 OK. Som chcel to UV. Dobre, aj si ho zoberiem. Dobre, moja UV baterka. Dobre. Čo sme zatiaľ zistili? Nič. Absolútne nič. Tak. Nepotrebujem sa dosrať. A nepotrebujem tu všetko porozbíjať. Dobre. Je niekde otisk. Kdekoľvek. Všetko tu zhadzuj. Dobre. Som dosraný. Na, zožer si baterku. Dobre. Takže. Nám prehovoril. Takže to nie je Spirit Box.
spravil a to je zatiaľ všetko. OK. A som dosraný. Videli ste to? Dúfam, že to je nejaký mieromilovný duch, ktorý len tak píše pentagramy. Aj Bože. Dobre. Dobre, rovno to napíšem. Dobre. Spirit books. Disky pustov. Psaní ducha. OK. Dobre, na peťke. Bolo to na peťke. Bolo to na peťke a... Kde je tá dobrá baterka? Nechcem to svietiť s UVčkom. Dobre. OK. Dobre. Toto som potreboval. OK, takže. Máme. A nie. Tak. Takže sú to oni. A oni je... Kde je oni? On je bratranec demona a má extrémny silový výse. Poväčší, že kolom sa koristujúce aktivnejší, unikátny síla aktivnejší, kdy sú lidé poblíž, pohyby svetmi, rýchlosť aktivnejší, slabiny. Opäť Spirit Box a psaní. Presne toto. To je on. Čurák, ale ja si ho ešte vyfotím. Aké má vedľačí úlohy? Aké má vedľačí úlohy? Má Sanita je 78, to je parádne. Nech sa nechá porviť celom. Rád je to túka z paranormálne aktivity. OK, tak to zvládnem mojou baterkou a mám to. Co mám? Nemám, tej sa môžem, vieš čo? Celým Spirit Boxom. OK. Chcem veľa peniaze. Nekračiak posraný proste. Od tama. Poď. Tam a poď. Can you talk to me? No, rýchlo jedna fotečka. Fotka jedna. U toto nedám. Všetko. Držu bu. Nikto sa s ňou nechce tak rozprávať.
Kde si? No nič. Nebudem čakať 3 čtvrte hodinu. OK. No podprejme fotku. Ja sa tu raz prejdem. Nechcem čakať 3 čtvrte dňa. Dobre. Hello, can you hear me? Hello. Tak sa bojím, že mi zavrie dvere a zaútočí. Dobre, je, ukáž sa mi. Neviem, na peťke a on nikde. Dobre, ideme. To ma nebaví. Dobre, fotka nebude. Nemám si selfie. Na parádu, ukáž sa. To bolo selfie. Ukáž. Dobre. Dobre, nič. Ale dali sme to. Dali sme to. Tam dám aj túto hnusnú kameru, tam dám. Dobre. Počkám si. OK. Chvíľku počkám. Chcem vedieť, či sa tam bude pohybovať alebo nie. Celkom dobre sme ju tam dali. Musíme vidieť nejakú čiernu bodku, či čo. Ale zatiaľ nič nevidím. Asi neuvidíme. Dobre. Otázka je, jak sa ide odtiaľto preč? To mi nikto ešte nepovedal. To mi ešte nikto nepovedal, ak sa odtiaľto odchádza. OK. Dobre. Easy. Easy. OK. Bol tam kostený dôkaz, ani som si nevšimol. Takže cieľ štvrtý. Čo bol cieľ štvrtý? Nevadí. Takže 1, 2, 3 bolo dobré. Cieľ štvrtý nebol. Fotky 10. Poistený 1. Dúk byl oni. Dobre, získali sme $50. OK. Easy, cítim sa. Oh! Zdolal som práve svet. Dobre, takže dúfam, že sa táto prvá časť, dúfam, že prvá časť ľúbila. Po prípade dajte odber, like, koment a nezabudnite, kto bude chcieť sa pridať, nech mi napíše na Instagram. Instagram nechám v popise videa, no v komentároch presnejšie. Tak, majte sa pekne. Nazdar.